Ahojte, vás vítam u môjho nového videa. Dnes máme 1.11., teda Sviatok všetkých svätých a my ideme teda na cintorín k mojim starkým a zároveň sa chceme ísť pozrieť aj ku Chmarošskému viaduktu, kde sa nachádza jedna zaujímavá kaviareň, o ktorej som roky počúvala výborné recenzie. Spomínala som vám ju aj vo videu o Muránskej planine, takže vám ju chcem ukázať a myslím si, že je to celkom zaujímavé miesto aj pre ľudí, ktorí majú radi Harryho Pottera, ale samozrejme aj pre všetkých ostatných. Táto kaviareň veľmi pekná a určite zaujímavá aj práve tou lokalitou, a teda lokalitou pri Telgarte a teda pri Chmarošskom viadukte. Čo sa týka toho Chmarošského viaduktu, tak ak by ste chceli vidieť, keď pôjde aj vláčik cez ten viadukt, tak si dajte do cestovného poriadku len vyhľadať cestu z Červenej skaly do Margecian, alebo opačne, Margecany Červená skala. Vláčik tam teda stále chodí, premáva, takže určite sa môžete na to pozrieť. To je také zaujímavé, keď sa na to pozriete a ide tady vláčik, tak je to naozaj ako záber z Harryho Pottera. Aspoň teda pre mňa. Takže ešte raz vás vítam u tohto nového videa a poďte teda s nami na takýto maličký výlet. Ďalší víkend a my dnes v sobotu ideme na narodeninovú oslavu, ideme na 60-ku a ja sa práve chystám umyť si vlasy a namaľovať sa a čo vám chcem povedať je to, že na túto oslavu sme dostali aj dress code a to konkrétne teda biele tričko alebo biela košela a rifle, čo je podľa mňa úplne super, pretože aspoň nemusím rozmýšľať nad tým, že čo si mám obliec a zároveň sú to veci, ktoré má každý určite v šatníku a nebude mať problém teda s tým obliec si to. Takže ja vám potom ukážem, že čo som si vymyslela, ukážem vám teda aj môj make-up a vlastne ani nie, lebo však s tým veľa nenarobím, ale určite aj ten outfit teda. Ja som sa rozhodla, že si nedám také tie typické klasické rifle, dám si proste nejaké čierne nohavice a teda košelu, takže idem si ja umyť tie vlasy, namaľovať sa a potom vám ukážem celý ten môj výsledok. A takisto vlastne aj chlapci budú v bielom, takže budeme všetci tak pekne zladení a vlastne ten oslávenec vynikne medzi nami v bielom.
Ja som bola nedávno pri mojej mamine a mamina, keď postrážila malého, tak som išla do DMky a do tety. Takže teraz by som vám chcela ukázať, aké novinky som si kúpila. No, novinky. Tento rúž ste už u mňa videli, je to teda matný rúž od Bourjois, tak nejako sa volá tá značka. Tento odtieň mi veľmi vyhovuje, napíšem vám aj jeho názov, pretože je to taký mix ružovej a takej hnedej, béžovej farby. Veľmi sa mi páči, je úplne prirodzený, ako keby len zvýrazní tie pery, ale nie je to nič také výrazné, len také naozaj prirodzené. A tým, že je matný, mne sa proste páči, keď je rúž matný, takže mne to úplne vyhovuje. Čo sa týka výdrže, nie je to taká výdrž, ako má Maybelline Superstay, ale myslím si, že je to fajn. Ako nie je to zase také, že by som si ho musela obnovovať vždy, keď sa napijem vody, ale teda nie je to taká výdrž ako u Maybelline. Takže ak potrebujete niečo také skôr trvácnejšie, fakt, že si to dáte ráno a ešte večer ho máte, tak potom určite odporúčam skôr Maybelline, ale teda odtieň sa mi páči tento. Druhá vec, ktorú vám chcem ukázať, je toto. Je to vlastne farba na líčka, ale teda taká krémová. Ja som to už spomínala aj v mojom videu o dekoratívnej kozmetike, že by som si niečo takéto chcela kúpiť a stále som to odkladala. No a potom, keď som bola, toto už myslím, že v DMke, tak som si povedala, že teda idem už kúpiť proste hocičo, čo nájdem tu, že nemusím to objednávať z internetu. A našla som teda toto. Toto je vlastne od Maybelline s tým, že má to taký veľmi jemný, príjemný odtieň, nie je to nič výrazné a musíte si dať toho trošku viacej, aby to bolo vidno. Ale ako fakt nie zase až nejako príliš, aby ste nevyzerali ako Marfuša, ale veľmi príjemný odtieň, veľmi dobre sa to rozotiera. To bolo u mňa to najdôležitejšie, aby som to vedela dobre rozotrieť, aby to nenechalo nejakú takú čiaru na tom líci, ale aby to vyzeralo prirodzene. Mali tam, myslím, že 3 alebo 4 odtiene, od takej tej najslabšej po takú najsilnejšiu, aj takú broskyňovú, takže dá sa povyberať a tá konzistencia teda mi naozaj vyhovuje, takže odporúčam. A posledná vec, teda z tejto trojice, ktorú vám chcem ukázať, je tento Bourjois. Tak sa to volá, neviem, poradte mi. Je to teda taký tónovací krém, s tým, že ja som takisto vám už spomínala v predchádzajúcich videách, že používam BB krém, ale keď sa mi nechce dávať BB krém, tak som si hovorila, že aspoň niečo takéto jednoduchšie by som potrebovala. No a teda vybrala som si tento tónovací krém, má to odtieň teda 001, lebo ja som dosť svetlá, taká snehuľka, takže vybrala som si ten najsvetlejší, takisto rôzne odtiene tam majú. A majú aj BB krém, ak by ste chceli skôr niečo také tuhšie a niečo medzi tónovacím krémom a klasickým make-upom, ktorý tam majú. Takže za mňa tento tónovací krém je perfektný v prípade, že naozaj potrebujem len niečo tak, aby mi zjednotilo pleť, aby som si necapkala proste na seba silný make-up. Takže super, odporúčam jednoznačne. No a teraz ďalšie 3 veci vám ukážem. Toto sú teda ďalšie 3 veci, ktoré vám chcem ukázať. Ako prvý vám chcem ukázať tento peeling od Alverde, majú ho teda v DMke a tento peeling má veľmi príjemnú vôňu. Veľmi sa mi páči, veľmi mi vyhovuje. Je takej, ako keby, také veľmi tekutej konzistencie, ale máte tam, ja to neviem presne popísať, ale je tam ako keby taký cukor, ktorý vám teda dostane z pokožky, teda tú odumretú kožu. Za mňa teda naozaj odporúčam, veľmi príjemne vonia a dobre sa rozotiera a splní teda ten svoj účel. Takže určite odporúčam. Rozmýšľam, že ešte aké veľké to je to balenie. Aha, 250 gramov. Ďalšiu vec, ktorú vám chcem odporúčiť, je teda toto vlasové tonikum od Dixie. Oni majú také rôzne tieto tonika s tým, že majú ich napríklad na vypadávanie vlasov, majú aj akože nejakú radu pre mužov, potom majú teda toto, ktoré je pre všetky typy vlasov a je také vyživujúce a v podstate podporuje teda rast vlasov, ich kvalitu. Takže určite odporúčam, ja už som mala veľmi veľa balení, len vám to chcem ukázať. Je to takáto ampulka, ktorú si vlastne pomocou takého plastového aplikátora zlomíte a dáte si to teda do vlasov, ku korienkom vlasov, takým jemne už vysušeným, vlhkým, nie úplne mokrým a môžete to využívať kľudne každý deň, ale ja si to dávam vždy vlastne len keď si umyjem vlasy. Takže
nie úplne často. Toto je vlastne ten aplikátor, ktorý potom, keď si to už zlomíte, tak týmto si to potom takto nakvapkávate na vlasy, teda ku korienkom vlasov. Takže za mňa určite odporúčam. Oni majú dokonca ešte aj takú flaštičku, ktorej je vlastne už tá voda, že nemusíte si kupovať takéto aplikátory, stačí si kúpiť vlastne tú flaštičku a myslím si, že Dixie, slovenská značka, je viacerým ľuďom známa. Pre mňa je to, v podstate pozerám od roku 1927, je to značka taká rodinná, ktorú vlastne využívala moja starka a môj ocino, teda používal od nich práve tú vodičku. V takej malej flaštičke, to takisto sa dá kúpiť aj v DMK a majú to aj v Tete. Toto som, myslím, kupovala v DMK, ale v Tete majú trošku väčší ten výber týchto vodičiek a celkovo produktov od Dixie. A posledná vec, ktorú vám chcem ukázať, tu pozerám, že mi to už trošku aj kvaplo na podlahu, je tento sprchový gel. Opäť neviem, ako sa to číta, asi Uriáž nejak tak. Je to teda lekárska kozmetika, ktorá sa teda predáva väčšinou v lekárniach. Veľmi príjemný sprchový gel. Ja teda skôr volím sprchové gely, ktoré sú nie veľmi parfumované, skôr sú také príjemné na pokožku, na telo. Toto je dokonca čistiaci gel, ktorý môžete využívať aj na pleť, nie len na telo. A je to vlastne 1-litrové balenie, takže podľa mňa je úplne v pohode vhodný aj pre celú rodinu. Miniete ho nie úplne rýchlo, takže určite odporúčam aj pre mužov, nielen pre ženy a fakt je to super aj pre deti, akože naozaj pre celú rodinu. S tým, že samozrejme si aj ja niekedy uľútim na sprchových geloch, ktoré majú veľmi príjemnú parfumovanú vôňu, ale niekedy skôr niečo takéto príjemnejšie k pokožke a niečo také menej možno chemické, alebo ako by som to povedala, aj keď samozrejme, keď si pozriete to zloženie, tak to nie je úplne prírodné, ale k pokožke je veľmi príjemné. A hlavne, ja som to kúpila kvôli tomu, lebo samozrejme blíži sa zima a moja koža proste, moja pokožka teda je vždy taká vysušená, takže toto bol taký ten dôvod, prečo som si kúpila tento sprcháč. Mala som ho už aj dávnejšie, teraz som teda zvolila toto 1-litrové balenie. No, takže toto je také videjko o týchto mojich novinkách. Čo sa týka nejakých recenzií na toto, tak asi po takom dlhodobejšom používaní, mala som to teraz asi, myslím, toto vlastne celý týždeň pracovný, čiže 5 dní a toto som mala 2-krát, takže zatiaľ super, ale asi potom mám ešte niekedy inokedy o tom porozprávam, možno trošku viac a urobím nejaké video o dekoratívnej kozmetike, lebo už vlastne prešiel asi rok, ako som ho točila, takže možno nejaký update k tomu videu. Dnes je sviatok, 17. novembra a ja držím v rukách kľúče, ale úplne neplánovane a dobre to vyšlo, že som povedala akurát, že 17. novembra. A je teda už večer a my práve vyrážame do kina. Ideme na film a Máme, čo sme chceli. Je to taký československo-kanadský film práve o tom, kedy vznikla Slovenská republika 1.1.93, takže potom nám určite recenziu na ten film, či sa nám páčil alebo nie. My sme sa včera z kina vrátili dosť neskoro, takže už som vám nedala recenziu na ten film, na ktorom sme boli. Film sa teda volal A máme, čo sme chceli. Ako som spomínala, bola to teda produkcia slovensko-česko-kanadská a musím to zhodnotiť tak, že to bolo super, mne sa to veľmi páčilo. Ak máte radi pelíšky, tak myslím, že sa vám to bude páčiť. Aj keď tento film bol taký skôr trošičku viac vážnejší ako pelíšky. Pelíšky boli také vtipné a bolo tam aj veľa hlášok, ktoré si myslím, že rokmi sa stále využívajú v komunikácii a tu to až tak nebolo, ale napriek tomu to bol zaujímavý príbeh a vlastne aj to, že tam bol pán Polívka a ďalší veľmi známi herci, tak mne sa to veľmi páčilo. Takže za mňa odporúčam. Bolo tam vlastne spomínaný aj Slovenský rozhlas a televízia, že sa na tom podielali, takže myslím si, že najbližšie to určite bude aj na slovenskej televízii. Uvidíme kedy.
a myslím, že v Čechách to má mať premiéru až niekedy na jar. Na Slovensku to bolo skôr, ak som to správne pozrela na CSFD, takže aj v Čechách to potom určite uvidíte. Takže ja by som to nazvala kebyže Perišky pokračovanie, aj keď to vlastne úplne Perišky neboli, ale bol to ten štýl filmu, v podstate na Silvestra a dom a rodina a tak podobne. Takže tak, ja by som už toto video zároveň aj ukončila. Uvidíme sa najbližšie u nejakého videa z domu. Teda som vlastne pridávala videá z Barcelony, tak ak ste ešte nevideli, tak sa môžete na ne pozrieť. Barcelony sme teda boli na konci oktobra. No a potom teda nejaké tie videá z domu, ako som spomínala, a určite nejaké vianočné videá, decembrové videá a tak popridávam. Takže tak. A ešte mi napadla jedna vec, ak neviete, čo kúpiť na Vianoce, tak si nájdete na mojom profile, na mojom kanáli, mám v zoznamoch Vlogmas 2021 a 2022 a tam nájdete aj tipy na darčeky pre deti aj pre dospelých, tak si to môžete pozrieť. Ďakujem každému, kto mi dal odber a prajem vám krásny deň. Ahojte.